Zdravím každých krafakov, nekrafakov, vítajte v našom treťom parte dieli. Som tu s mojím kamarátom Palim. Čaute. A dneska si vlastne ukážeme, čo sme tu všetko postavali. Takže bude nás prevádzať zatiaľ náš kamarát Pali. Okay, takže začneme baňou. OK? Takže začali sme baňou, iba tak sme si toto začali zväčšovať. Zatiaľ iba 2 chodbičky, nevadí, potom si to zase rozšírime, tu si skladujeme cobblestone, ktorý sme vyťažili. No, dosť málo. Dobre, pôjdeme ďalej. Začneme fontánou. Epickou fontánou, Erik. Epickou, no. Teraz ja idem bločkou. Takže vaša môžeme ísť, najprv môžeme ísť prakticky jen tak, čo vám ukáže Pali. Tak sa páči. Skočíte tam dole. To je tajný. A teraz ja. Tajný vchod. The fuck, jaký lak. Dobre. Dobre, ďalej tu máme naše jazierko superné. Creeper, bacha, on vybuchne, bacha, vybuchne. Však ježiš, dobre. Ktorý ti pošlapal na mobil je chuju. Dobre, vo vode nevybuchne. Dobre, máme kabel generátor, vlastne v princípe to, dáte vodu a hlavu zdvihne vám z toho kabel, ale dávajte bacha, aby vám z toho nevynie kolóny. Obsidian a môžete žiť, koľko sa vám len zachce. No tu máme takúto záhradku, ktorý nám toto pošlapal Creeper, hento. Tam toto, áno, toto. Tiež môžeme v ďalšom dieli ešte zväčšiť a skrátiť. Aj toto sme zväčšili, to ešte to v ďalšom dieli vlastne aj to skrášlíme, to vlastne budete pri nás, to je náš epický altánok. Tento diel bude taký krátky. No a ešte tuto vnútrajšok, toto máme takto. Dolné poschodie na kraftenie, na vypalovanie a horné poschodie. To čo tu robí tam? Tu je noc, počkať. No ešte neviem, tu je naše veci, nemáme ich zatiaľ moc veľa, ale to nevadí. Tu spíme. No poď. A vlastne, tu máme ešte tie gogové ovečky. Tuto sú tie gogové ovečky, áno, tuto. Že toto vlastne gogové ovečky sú to, pretože on má rád oranžovú farbu a chceli sme mu tak priblížiť, aby prišiel na tento server, ale určite nie. Ako vidíte, toto ešte furt není dokončené. Všetko spravíme v 4. parte dieli, takže... Počkaj, poď ešte náš epický, také na posadenie. Áno, také na oslavu, keď budeme niečo oslavovať. Trebárs 100 odoberateľov, trebárs, neviem, predbieham situáciu. A vlastne tu sa opijeme a ožereme. Tu máme epický krb. A toto sme tu vlastne takto urobili krásne. No a tu ešte niečo postavíme určite. Ešte stále tá plocha, takže ak píšem do komentov, čo by sme tu mali postaviť alebo zlepšiť na našom dome a ostatných veciach a my to spravíme v ďalšom dieli. Takisto nejaké otázky do komentov alebo tak. Určite budeme robiť aj vlogy, to je isté. A na tých si vlastne budeme hovoriť, že vlastne čo sme, kde sme, ako sme. No a tak. Ďakujeme všetkým za pozornosť. Áno, ďakujeme veľmi pekne za tých troch odoberateľov, ďakujeme, to je veľké číslo teda. A zdieľajte naše videjka ďalej, prosím, a keď sa bude dať aj tým novým let's playerom, no. Takže bolo toto také krátke video, informačné, čo sme tu zatiaľ postavili, ale v 4. parte vlastne si ukážeme, neukážeme, ale, no aj si vlastne ukážeme, ale aj postavíme niečo, tak my sa s vami lúčime, čaute. Čaute.